the cross, Bannon shoots, scores! Zachary Bannon, the overtime winner! And the Finns have won the gold on home ice! Dámy a páni, vítajte pri predposlednom zápase základnej skupiny, ktorý hráme proti Slovinsku, čo je taktiež jeden z tých slabších tímov, keď sa pozeráme na súpisku a na mená, ktoré hrajú v tímoch, ale ako vidíme v prvej formácii Anže Kopitár, Žiga Jeglič a na krídle som si nevšimol, kto tam je, ale každopádne pozor teraz na prvý útok Slovincov, ktorý končí v lapačke Tomeka. Hádz 20 bude v našej obrane tretine, nabolí opäť Kopitár proti Milošovi Romanovi. Prvé vhadzovanie Kopitár vyhral. Druhé taktiež. Ale puku sa teraz mocil Tatar po buli a môže ísť dopredu. Tomáš Tatar, stále Tatar s pukom jeho. Kľúčka, ktorá končí len v konštrukcii brány. Tatar ešte hľadal na druhej strane Romana, ale k nemu prihrávka neprešla. Kopitár, tvrdo zrazený čerešňákom na modrej čiare. Tatar. Tatar zavedol puk do útočného pásma. Tam on bohužiaľ prišiel, Cepon. Napadaný našimi útočníkmi. Stále Cepon s pukom, zavedol puk za bránku. Vyváža ho dopredu, ale tam on prišiel. Romanová kľúčka, ktorá bohužiaľ nekončí v bráne. Kopitár opäť na rovnakom mieste zrazený Čerešňákom. Čerešňák prihrával Tatarovi, ale k nemu bohužiaľ prihrávka neprešla. Droc. Opäť Tatar pri puku. Za päťom prišiel Jeglič. Rosandičovi sa vyhol, teraz pozor na strelu z prvej z medzikruhov. Drozg. Toho napáda aj Čerešňák, aj Takáč. K puku sa dostal Takáč a môžeme ísť dopredu. Takáč prechádza stredným pásmom, jeho prihrávka bohužiaľ len na hokejky Slovincov, ktorí teraz môžu zaútočiť, ale našťastie máme pevnú obranu a Cingel môže na druhej strane ísť dopredu. Cingel. Cingel s pukom, ale taktiež bol tvrdo zrazený k zemi. Drozg. A teraz pozorne, máme tam Grmana, ktorý sa zabudol vpredu, ale našťastne nás Tomek podržal ešte prihrávka na druhú stranu, ktorú už Urbas premieňa a inkasujeme prvýkrát v tomto stretnutí. Čas 10:14, Jan Urbas otvára skore zápasu a posúva tak Slovincov do jednogólového vedenia. Na vhadzovanie máme druhú formáciu, Krištof. Vhadzovanie vyhral. Korčulom Slavkovský na druhej strane, Malunter, ale k nemu prihrávka neprešla, Koblar. Logar. Ale Lunter, Krištof perfektne hokejkou Slovincov odzbrojil, ktorý sa k puku zapätie aj dostali. Teraz pozor na prihrávku pred bránu. Penz, ale Grman sa zmocnil puku a môžeme ísť dopredu. Grman si počkal na Luntera, ten ešte prihrával medzi kruhy Slavkovského. Backendový pokus z pred brány, ale pozorný slovinský brankár puk vyrazil do rohu ihriska. Logar. Napadený Slavkovským, ten mu vypichol puk v rohu ihriska. Posúva ho po mantineli Ivanovi, ten naspäť na Slavkovského. Slavkovský má pred bránou Kolára. Ale slovinský brankár sa stihol. Presun na druhú stranu. Bakoš, ten bol odstavený. Kolár. Ivanovi na modrú čiaru, jeho strela priklopom, ešte tam je na dorážku Kudrna, ale k nemu už puk bohužiaľ neprešiel. Mursák. Bakoš v strednom pásme s pukom. Dáva Kudrnovi. Kudrnová strela, ale len do brániacich Slovincov. Tyčar. Stebich. Kolár perfektne vypichol puk, ale Stebich sa stále drží puku. Kudrna. Takáč dostal puk do jazdy. Stále Takáč. Jeho strelecký pokus, tam je Kudrna na drážku, ale ten už nezakončil. Ogranesek dostal tvrdý hit. Na poprvej tretine prehrávame so Slovinskom. Opäť 0-1. Strelecky sa presadil Jan Tyčar. V pomere strieľa je to 4-3 pre Slovinsko. Mám taký dojem, že to je prvá tretina, ktorú prehrávame na strely. Na tomto turnaji Cepon. Prišiel opuk, Roman. Dáva Tatarovi, jednemu z našich najrychlejších hráčov v týme. Opuk prišiel v rohu ihriska, Jeglič. Jeglič korčule krížom cez stredné pásmo, ale puk sa dostali naši, teraz Roman v obranom pásme, tvrdo zrazený Grozg. Jeho strela ale vyrazená. Puku sme sa zmocnili my a môžeme ísť dopredu, Takáč. Na strede má Romana. Dáva naspäť Takáčovi medzi kruhy jeho strela, ktorá sa vyrazila ešte pred bránu, ale tam sa zmocnili Slovinci, na ktorých si treba teraz dávať pozor vzadu, Drozg. Ale Čerešňák perfektný defenzívny zákrok. Takáč. Na druhú stranu sa snažil prihrať Rosandičovi, ale Slovinci stále napadajú v našom obrannom pásme. Krištof.
prišiel o puk v strednom pásme, Kopitar sa zmocnil. Rosandy sa tam ešte snažil píchať hokejkou, ale Rosandy, Kopitar má hokejku všade, jeho strela teraz medzi kruhou netriafa bránu. Rosandy za bránkou. Porčuluje mu Takáč v hlukom priestore, Takáč môže nabrať rýchlosť, stále Samuel Takáč, jeho kľúčka, po ktorej dáva gól a vyrovnáva meno Slovinskom na 1-1. Samuel Takáč, krásny blafák, nabral rýchlosť ze stredné pásmo, natlačil sa pred brankára a krásnym blafákom zakončil. A vyrovnáva tak stav setnutia proti Slovinsku na 1-1. Na vhadzovaní máme Krištofa proti Urbasovi. Krištof úspešnejší, Grman. Naspäť na Krištofa na stred. Krištof sa dostal do útočného pásma. Je jeho prihrávka pred bránu, kde bol Slavkovský, ktorý aj zakončil, ale slovinský brankár pozorný. Na lade máme stále Krištofovú formáciu. Hadzovanie v náš prospech. Grmanová strela zrazená. Ešte Slavkovský bol taktiež veľmi tvrdo dohraný na zem. Krištof. Stále Krištof s pukom. Korčule za bránku supera. Tam prenechal puk Lunterovi. Grman. Ivan. Krížna prihrávka, ktorú zachytili Slovinci, stále Grman s pukom, prišiel on teraz, ale hneď sa ho aj zmocnil, Grman, prišiel puk opäť, Urbas. Logar teraz pozor na Koblára, ktorý ide v prečíslení 3-1, ale puk bohužiaľ zanechal za sebou, respektíve na šťastie, v náš prospech. Kolárova kľúčka, strela spoza hráča, ešte tam je Kudra na drážku, ale Pintarik drží puk. Na lade máme štvrtú formáciu na vhadzovaní Bakoš proti Tyčarovi. Bakoš úspešnejší, Bučková strela, ktorá míňa bránu. Mám taký dojem, že bola aj tečovaná, Murzák. Stebich. Tyčar. Prekorčuloval stredné pásmo, dostal sa do útočného pásma, prihrával pre bránu, ale Koch tam mal korčulu a tak zabránil prihrávke. Ograjencek, zrazený v hluchom priestore, Kudrná. Kudrnovi ušiel puk, prihrával Bakošovi na stred, ale k nemu sa puk nedostal, Ograjesek. A teraz tu máme menšiu potičku s Patrikom Kochom. Veľmi tvrdý hit na superovej modrej čiare, Patrik Koch si pôjde sadnúť aj s Ceponom na trestnú lavicu za hrubosť, respektíve roughing, alebo inými slovami bitku. Sú to osobné tresty, takže vypadá to tak, že hra stále nemení počet hráčov a hrať sa bude teda 5-5, Bučko. Prihrávka na Kudrnu, ktorý nemal rýchlosť, aby zaútočil, ale vyhol sa teraz slovenskému krídelníkovi. Prihrávka pred bránu, ktorá vyzerala nevinne, ale bola dostatočne nebezpečná na ohrozenie brankára. Tyčar, Rosandičom odstavený na útočnej modrej čiare, Bakoš. Jeho strela priklepom, ale Pintarič drží puk. No a 47 sekúnd aj 3 desatiny sa bude vhadzovať v útočnom pásme. Na lade máme teraz prvú formáciu. Na vhadzovaní sme boli úspešnejšími, Tatar s pukom. Jeho strela priklepom, ale tá trafila len Romana. Cepon. Drosk, odstavený v strednom pásme, ale máme tu záver druhej tretiny, po ktorej je stav vyrovnaný 1-1. Na strele je to 8-5 v náš prospech. Tatar teraz odstavil tvrdo. A v zapäti aj dostal tvrdý teraz v strednom pásme. Magovač. Kopitar. Ale Čerešňák perfektne tvrdo dohral. Teraz Tatar je v útočnom pásme s pukom. Tatarová kľúčka, ešte backendový pokus, ale Pintarič drží puk a budeme mať vhadzovanie v útočnom pásme. Na buli Urbas proti Romanovi. Vzadu máme Čerešňáka s Rosandičom. Roman úspešnejší. Teraz tečovaný puk pred bránou Takáčom, ale puk sa odrazil za bránku, ešte Takáčov strelecký pokus. Opäť slovinský brankár vyrazil, Cepon. Koblár odstavený, Román hľadal ešte na druhej strane Takáča, ale k nemu prihrávka neprešla. Cepon odstavený Tatarom. A budeme aj oslabení. Mám taký pocit, že Tomáš Tatar, áno. Tam hral veľmi tvrdo v rohu ihriska v útočnom pásme. To sú samozrejme tie najhoršie fauly útočné, ktoré sú úplne tie najzbytočnejšie a bohužiaľ sme sa tak dostali do početnej nevýhody a budeme hrať teda o jedného hráča menej. Ale vhadzovanie sme vyhrali, takže môžeme ísť dopredu. Grman pospíšil. Pospíšil stále s pukom na hokejke. Jeho strela, ktorú Grman
Zblokoval zapätie aj dorážal Kopitár, napadaný pospíšilom Logar. Slovinci sa dostávajú do útočného pásma, Jeglič. Za bránku Kopitárovi, ten na modrú Logarovi, Jeglič. Jegličov backendový pokus, ktorý bol zblokovaný našou obranou, Ivan. Krištof môže zaútočiť. Michal Krištof medzi kruhmi, jeho strela, ktorá bola opäť zrazená. Logar, Kopitár, Jeglič. Bučko tvrdo hral telom v strednom pásme, pospíšil. Jeho strela príklepom len na lapačku. Bučko teraz opäť v ľukom priestore zrazený k zemi. Drozg. Napadený Kolárom, ale toho obišiel. Kopitár. Kopitár prirávka na Drozga ešte. Stále prebral Drozg. Tam má Kopitára. Tomu bol puk vypichnutý Tomekom. Perfektná robota nášho brankára. Ivan. Kudrna. Na druhej strane má Bakoša, ten naberá rýchlosť, natlača sa pred bránu, ale Pintariš drží púk a bude sa vadzovať teda opäť v útočnom pásme. Navadzovaný Bakoš proti Tyčarovi, Bakoš úspešnejší, Kudrna s pukom, v rohu ihriska. Proti smenou kľúčkov sa dostal až pred bránu. Teraz Bakoš ešte má príležitosť, jeho strela bola vyrazená. Kolár, ukazuje sa mu Kudrna na druhej strane, ktorý skóruje a vyhrávame tak nad Slovinskom 2-1. Prihrávka, ktorá mám taký dojem, že bola po lade. Bola riskantná, ale našťastie prešla na Kudrnovú hokejku a ten zakončil viac menej už do prázdnej brány. Pintariš nemal dostatočnú rýchlosť na to, aby sa presunul zo strany na stranu a tá prihrávka naozaj bola taká prudká, že to bolo nechytateľné. A vyhrávame tak nad Slovinskom ešte 6 minút do konca 3. tretiny, vyhráme 2-1, teraz Slavkovský dostal prihrávku, ten prihráva ešte na Luntera a vyhráme 3-1. Veľmi rýchle dva góly, ktoré dostávajú Slovinci v závere 3. tretiny. Toto nie je pre nich absolútne dobré, pretože ich to psychicky položí, ale samozrejme hráme na medzinárodnej úrovni, to znamená, že musia hrať do poslednej sekundy. Ale veríme v to, že našim sa podarí ubrániť Slovincov a ich tlak. Dosť pravdepodobne bude, že budú odvolávať brankára pár minút pred koncom, takže verme našim a musíme hlavne hrať zodpovedne vzadu. Slavkovský opäť prihráva na teraz Čerešňáka, Lunter ho zastúpil vzadu v obrane. Koblár sa vyhol Rosandičovi, Koblárova šanca, ale perfektný Tomek nás podržal. Prihrávka teda ešte krížna na slovinského krídelníka, ktorá neprešla, Lunter prihrával Krištofovi, ale len cez dvojicu Slovincov. Prišli sme tak o puk, Slavkovský napadal slovinské náhodenie, ktoré skončil za bránkou, ale na našich hokejkách Krištof. Krištofovi korčuluje Tatár. Tatár prechádza krížom útočným pásmom. Strela len do nášho útočníka. Krištof ešte nápada Slovincov za bránou, Koblár. Urbás. Slovinci už hrajú bez brankára. Cepon. Koblárova strela, ktorá bola zblokovaná. Grman má puk. Prihrával na takáča, ale prihrávka sa nám moc nedostala k nemu poriadne, Jeglič. Gregorc. Jeho strela, ktorú opäť blokujeme. Cepon. Tyčar. Obrovský tlak Slovincov, ktorý stále pretrváva. Grman. Sme sa stále nedostali von z obraného pásma. Tomek drží puk. Prihráva Grmanovi. Ten dal na hokejku len Koblárovi, ale perfektne teraz Jeglič sa nedostal k strele. Roman. Kolár. Jeho strela do prázdnej bránky a potvrdzujeme 3 body z tohto zápasu, 13 sekúnd do konca 3. tretiny, vyhrávame nad Slovinskom už 4-1. Slovinci už s 5 hráčmi na lade. Hadzovanie síce vyhrali, ale na to, aby skórovali 3 góly, im treba určite viac ako 10 sekúnd. Tým pádom tento zápas vyhrávame za 3 body. No a posledným súperom v základnej skupine bude Norsko. No a do toho zápasu nastúpime v modrých dresoch, no a Norsko v bielých. Ja sa na vás teším pri ďalšom zápase, ďakujem vám pekne za sledovanie, prajem vám pekný zvyšok večera alebo rána, moje sociálne siete máte v popise, no a vidíme sa pri ďalšom zápase proti Norsku. Majte sa pekne, ahojte.